Tak samozrejme, trochu nám ten kameň zapadol, hlavne mne, že som mal veľa šancí v tom zápase, ktoré som mohol premeniť a samozrejme ten výsledok je 2-0 je lepšie ako 1-0, ale stále sme v polčase, videli sme, že Riga skvelé mužstvo, chcú hrať futbal, neboja sa hrať, takže samozrejme potešil nás ten druhý gól, ale ako som povedal, sme stále v polčase a tam to bude veľmi náročné. Tak stále sme hovorili, že s tou veľkou hlavou musí dávať stále góly. Na tréningu si z toho trošku robíme srandu, ale som veľmi rád, že mu to tam padá. Myslím si, že pre útočníka je dôležité to, aby to tam dával. Dá sa povedať hocičím, či hlavou, nohou a útočník takého kalibru, aký je Kuchtič, potrebuje dávať góly a som veľmi rád, že tie góly dáva a samozrejme aj iní hráči, že sa dobre cítime a že pokračujeme v tých výkonoch, v tých dobrých výkonoch, ktoré sme mali. Samozrejme nie je to ešte všetko tip-top, ale pomaličky odstravujeme tie chyby, ktoré sme robili, dá sa povedať, na začiatku tej sezóny, takže som veľmi rád za nich. Tak tréner Gula má taký názor, no. My sme mali tiež názor, ale myslím si, že určite nepôjdeme brániť výsledok 2-0, pretože to vás môže len, dá sa povedať, v takomto zápase zabiť, aby ste bránili hneď od prvej minúty 2-0, budeme hrať stále tú svoju hru, tak ako sme to hrali v každom zápase doteraz a ja pevne verím, že podáme ešte lepší výkon, ako sme podali dneska a ten posledný krok vieme, že býva najťažší a ja pevne, že s našou kvalitou to zvládneme a postupíme do tej konferenčnej ligy, takže urobíme maximum preto, aby sme boli úspešní v tej odvete. Tak čo poznám trénera Gulu, tak vedel som, že je to tréner, ktorý chce hrať stále s loptou, že sa to nebojí vykombinovať a tak bolo aj v tom v prvom polčase, že nás tam trošku prečíslili, že sme možno zle načasovali ten pressing, že tam dokázali výjsť vlastne z toho pressingu a to bolo na to, čo som aj hovoril pred zápasom, že tréner Gula má to postavené na tom, že chce hrať kombinačný futbal, chce to mať vo vysokej intenzite pri strate lopty a tak to aj bolo v dnešnom zápase. Skvelý tréner, ja som ho zažil v 21 a myslím si, že podobný štýl sme hrali aj v reprezentácii pod jeho vedením, takže vedel som, čo môžeme očakávať a vlastne takto sa prezentuje on celý čas, či už keď bol na Slovensku v Žiline alebo potom v tej 21, takže musím povedať, že klobúk dole, že dokáže takto pracovať s tými hráčmi v takom mladom veku.